Super, děkujem. Tak ještě raz dobrý den, pěkné odpoludně. Já se rovno přesunem na slajdy. Zazdělám screen. Celý screen. Podívám plnou kamerku. A jdeme na prezentaci. Já jsem na tohtoročnom NetEcamp mal prednášku o tomto web authentication. Bola to taká pomerne zdlhavá prednáška, ja som ju celú prekopal a zároveň som si povedal, že vyskúšam web autom integrovať do NetE. Predtým, než sa na to pozrieme, tak si vysvetlíme, prečo táto vec existuje a aký problém to rieši. Každý používateľ internetu pozná toto, čo vidíme na obraze, prihlasovací formulár. V princípe vieme, čo to je, ale ja hovorím, toto je impedančný prispôsobovací člen. Majme používateľa, napríklad Honza, a Honza chce komunikovať s nejakým počítačovým systémom. Ale ten počítačový systém vyžaduje, aby sa preukázal, že Honza je Honza, aby sa takzvané autentifikoval. A teraz tu vzniká tá impedančná nekompatibilita. Honza má tie prihlasovacie údaje vo svojom jednoduchom uhľovodíkovom mozgu, kde je to uložené vo forme chemických reakcií. A ten počítačový systém to má vo svojom super nadúpanom kremikovom SSDčku. A proste to, ako to z toho uhľovodíkového mozgu dostať do toho kremikového SSDčka alebo procesora, tak na to slúži nám ten login formulár. Ten náš používateľ to proste naťuká do formuláru cez klávesnicu, pretože nemáme momentálne žiadnu inú technológiu, ako tie informácie z toho mozgu vytiahnuť a dosiahnuť alebo dotiahnuť ich do toho kremikového procesora. Takže takýmto spôsobom Honza tie údaje zo svojej pamäte oznámi počítačovému systému. A ten ich porovná a ak dojde k zhode, tak počítačový systém umožní Honzovi s ním pracovať. Tomuto hovoríme fundament, alebo to, čo sme tu videli, je fundament. Máme tri fundamenty a ten prvý je používateľ niečo vie alebo niečo pozná. A tento fundament máme od roku 1960 v počítačových systémoch a má kopec problémov za tých 40-60 rokov. Proste máme úniky hesiel, máme to, že tí používateľia používajú tie heslá rovnaké, alebo si ich takto lepia na lístky. A máme social engineering, ako keby vám zavolal Mr. Robot, tak to heslo mu asi poviete úplne z prvej, namiesto toho, aby vás nejako ešte viac hackoval. Takže ten fundament používateľ niečo vie, nám slúžil 60 rokov a za ten čas sa preukázali jeho obrovské slabiny. Ono to potom vypadá tak, že to heslo nevie len Honza, ale vedia ho aj iní ľudia. Nejaký iný človek vie, že to heslo má 16 znakov. Iný pozná prvé dva a posledné tri znaky. Takže ako by to bolo možné vylepšiť? Mohli by sme pridať to, že používateľ nielen niečo vie, ale on bude aj niečím disponovať. Napríklad v tomto prípade SIM kartou, kde mu počítačový systém pošle SMS-ku a Honza tú SMS-ku pridá k tomu login formuláru. A tí užívateľia, ktorí vedia čas toho hesla, ale nemajú tú SMS-ku alebo tú SIM kartu, tak zrazu sú odstrihnutí od toho, alebo je im sťažený prístup k tomu počítačovému systému pod identitou Honzu. A toto tiež není ideálny spôsob. Ale je to ten fundament 2. Je to používateľ niečo má.
Ten tretí fundament, nebudeme sa mu tu venovať, je to, že používateľ niekým je a tam sa využíva predovšetkým biometria. Napríklad, že používateľ sa preukáže otlačkom prstu alebo skenom dúhovky alebo Face ID, ale pre naše účely sa budeme venovať iba týmto dvom. No ale aj ten druhý je problematický, pretože určite ste sa už stretli s článkami, že nejaký zlý hacker dokázal uniesť SIM kartu a teda ten OTP alebo tú SMS-ku získa v čase prihlásenia aj ten zlý hacker. Stačí proste prísť na helpdesk mobilného operátora a požiadať o kópiu SIM karty. Takže toto sa ukázalo ako obrovská slabina a vzniklo toto. One-time passwords, určite to niektorí z vás poznáte, ešte lepšie, ak to niekto z vás používa. Také tie 30-sekundové, 6-ciferné alebo 8-ciferné čísla. A o čo tu ide? Ide o to, že ten počítačový systém má okrem toho username a password uložené ešte niečo iné. Nejaký náhodný secret, totálne náhodné veľký string. A teraz používateľovi ho zobrazí alebo predá vo forme, generuje ho počítačový systém, on ho vloží alebo prezentuje vo forme QR kódu, on si ho uloží do nejakej apky napríklad, nechcem robiť reklamu, ale ako najlepšie aj auty, takže on si ju uloží a teraz ten secret je medzi počítačovým systémom a Honzovým telefónom. A on keď sa chce komunikovať s tým systémom, tak ten secret by mal tomu systému vrátiť. Ale nie je úplne správne, aby vrátil ten kompletný secret, pretože ak by niekto počúval na tej linke, ak by niekto chytával trafik, tak ten secret unikne a v každej ďalšej interakcii s počítačovým systémom môže hacker opäť preukazovať sa ako Honza. Takže čo urobíme? No tak skúsime, že pošleme SHA-256, akože otlačok toho secretu, ale to nám vôbec nepomáha, pretože ten únik bude stále na rovnakej úrovni. Stále môžeme urobiť ako keby ten replay útok. Tak computer scientists riešili tento problém a prišli so zaujímavým riešením. Namiesto toho otlačku SHA-256 urobíme taký zaujímavý otlačok, kde do toho všetkého vstupuje čas. Zoberieme current timestamp a vydelíme ho napríklad 30 sekundami. Napríklad nejakých 13 miliárd sekúnd, ktoré uplynuli od 1970, vydelíme 30. A ešte to zaokrúhlime smerom nadol. Dostaneme takéto nejaké číslo. A to číslo sa každých 30 sekúnd inkrementuje o jedno. Každých 30 sekúnd nám to vráti o jedno. Tento jednoduchý mat floor current time ten bolo meno 30. A potom vytvoríme nejakú hashovaciu funkciu, do ktorej vstupuje práve toto číslo a ten náš secret. A z tej funkcie vypadne 6-ciferný kód. Ako vidíte, z toho kódu nemalo by byť možné proste odvodiť ten secret, pretože to máme len milión hodnôt. A z tých 1 milión hodnôt, plus keď vieme, aký je timestamp a vieme, že je to 53 miliónov 448 341, stále z tej funkcie a z týchto dvoch argumentov nevieme odvodiť ten secret. A zároveň ten výsledok tej funkcie je 411002, ale o 30 sekúnd to nebude 003, ale bude to totálne iné číslo. A na tom je založená bezpečnosť one-time passwords. Takže nie je možné urobiť replay útok vďaka tomuto mechanizmu. Ale toto nie je odolné voči phishingu. A to je obrovský problém, ktorý opäť riešili computer scientists. A trápilo ich to dlho. A vysvetlíme si rovno prečo. Honzovi príde e-mail, napríklad od PayPalu. Spúšťame nový kreditový systém a ak si proste u nás urobíš nákup, vrátime ti 2% alebo $3 a
potom získáš peniaze, peniaze, peniaze. Klikni na link, aby si sa prihlásil. Honzo otvorí link a vidí, že v URL je awesomepaypal.com. A má to HTTPS certifikát a viac už neskúma, myslí si, že táto stránka patrí PayPalu. Ale táto stránka nepatrí PayPalu. A Honzo je zároveň vybavený one-time password alebo dvojfaktorovou autentifikáciou. Ale ten server, s ktorým on komunikuje, nepatrí PayPalu, patrí nejakému hackerovi. A teraz čo sa deje? Honza odošle formulár svoje meno a heslo na awesomepaypal a ten server to rovno prepošle na originálny paypal.com. Ten vráti, sorry, máš zapnutú dvojfaktorovú autentifikáciu, tu máš formulár a vlož mi one-time password. Máš na to 30 sekúnd. A ten awesomepaypal.com, tento formulár i hneď prepošle Honzovi do jeho browsera. On vyťahne svoj device, naťuká to tam a opäť pošle request na awesomepaypal.com a tento prepošle na paypal.com. A ten už vráti Kukinu alebo JVT a Honzovi vráti awesomepaypal.com, sorry, kreditový systém prechádza maintenance, je to vypnuté, ale náš hacker na awesomepaypal.com už môže komunikovať s paypal.com a robiť na Honzovom PayPal účte nejaké machinácie. Takže tu vidíme, ako nás tie 30-sekundové heslá vôbec nechránia pred phishingom a to je kvôli jednému jedinému dôvodu. Lebo je tu ľudský faktor a neexistuje žiadny, ja by som povedal to slovo constraint, ktorý by omedzil Honzu, aby to šestciferné heslo alebo ten šestciferný kód nevložil na stránku, kde nemá vložiť. Proste, ak on urobí túto ľudskú chybu, nie je možné tomu nejako zabrániť. Tento koncept je proste na toto zraniteľný. A preto computer scientist dumali a vymysleli web authentication API a hardwareové credentials a hardwareové autentifikátory. Ako to funguje? Namiesto OTP secretu si server bude ukladať niečo iné a namiesto toho secretu na tej strane Honzu nebude tá apka, ale bude hardwareový autentifikátor. V tomto prípade napríklad YubiKey. Ono je to v podstate taký malý počítač s flash pamäťou, ktorý dokáže vytvárať alebo spracovávať kryptografické operácie. A ešte tu do hry vstupuje samotný browser, keďže sa bavíme o webových aplikáciách. A ten browser sa v tomto momente nevolá browserom, ale prejdime rovno na tú terminológiu, ktorú používa web authentication, a to je, že je to platforma. Náš server sa v tomto momente, náš legitímny server, sa začne volať Relaying Party, alebo RP, Relaying Party. Náš browser je platforma a náš hardwareový autentifikátor, alebo YubiKey je hardwareový autentifikátor. Máme tu tieto tri entity. Honza vystupuje z rovnice. A teraz všimli ste si, že ten slide má zelené pruhy. Honza je v bezpečnom prostredí, je úplne isté, že je na paypal.com a rozhodne sa, že svoj účet ochráni hardwareovým autentifikátorom. Je tam takéto tlačidlo. On na ňo klikne. A teraz si vysvetlíme v princípe a veľkej rýchlosti a z výšky 10 000 metrov, čo sa bude diať a aký protokol sa tu používa. Z tej stránky paypal.com z platformy ide na našu Relaying Party request a Relaying Party odpovedá tzv. Credential Creation Options. Je to obyčajný JSON a tá naša Relaying Party identifikuje sama seba pomocou RelayingParty.id. Priloží k tomu úplne náhodný challenge vo forme, ja neviem, nejakej bez 64-ky, sa to potom zaenkóduje, aby to prešlo JSONom. A ešte je povinné, aby Credential Creation Options obsahovali User ID, ale v princípe tam môžete vyplniť prázdny string
len je dôležité, aby tam tento parameter bol prítomný. To sa vráti v response do našej platformy. V platforme beží náš JavaScriptový kód, ktorý musí na response zareagovať volaním tejto JavaScriptovej funkcie. A toto je práve to Web Authentication API, ktoré bolo pridané do JavaScriptu. A je to táto jedna funkcia, ktorej predáme Credential Creation Options a tá funkcia vracia potom promise. Zazumujeme si teraz na platformu a hardwareový autentifikátor ešte predtým, alebo potom, čo sa táto funkcia zavolá, tak v našej platforme, v našom browseri vybehne takýto prompt. Vlož svoj hardwareový autentifikátor. Tak teraz urobíme ten zoom a teraz Honza autentifikátor vloží do platformy a tá začne blikať, ten náš autentifikátor. Dotkni sa ho. Tak on sa ho teda dotkne. A teraz čo sa deje? V rámci toho autentifikátora, v toho YubiKeya, ako som vravel, je to procesor plus nejaká flash pamäť. A pre tú našu RP, pre tú relaying party, pre to RP ID sa v tej flash pamäti vygeneruje ako keby taká stránka. A pre tú stránku, pozrime sa, že ako vyzerajú naše credential creation options, sa vygeneruje PKI pár, alebo asymetrický pár kľúčov. Teraz už sa ten secret negeneruje na strane servera, ale generuje sa v tom našom autentifikátore. Tieto veci sa tiež uložia do tej flešky toho autentifikátora. IDčko toho credential. Hovoríme už teraz, že sa nevygeneroval pár kľúčov, ale že sa vygeneroval hardwareový credential. A ten credential má nejaké IDčko. A ten credential má privátny a public key. A ešte sa vygeneruje nejaký counter. A teraz hardwareový autentifikátor tým privátnym kľúčom podpíše ten challenge, ktorý prišiel z relaying party. A vráti to, vravel som, že tá funkcia navigátor credential create je vracia promise. A v promise sa nám vrátia tzv. Authentificator data. A v tých authentificator data vidíme, že je tam credential ID, je tam podpísaná tá challenge, alebo jej podpis tam je. A je tam public key, ktorý bol vygenerovaný v tom autentifikátore. A je tam ešte aj counter. A zároveň do tej signature bol zahrnutý ten counter. To potom tiež bráni replay útokom. Ale vidíme, že v tom autentifikátor data nám chýba privátny kľúč. A to je podstata tých hardwareových autentifikátorov. Oni v sebe vnútri vygenerujú ten asymetrický šifrovací pár, ale vždycky vrátia iba jeho public časť. Oni sú špeciálne vyrobené, tie hardwareové autentifikátory, aby za žiadnych okolností ten private key neopustil ich rozhranie. Boli urobené testy, že na USBčko sa posielal, ja neviem, 1 GB všetky možné kombinácie príkazov a ten hardwareový autentifikátor, ten privátny kľúč nesmie vydať. Musíte to, dokonca ani brúsenie toho čipu by nemalo priniesť výsledky. Takže opäť odzoomujeme. Authentificator data sa nám objavia v našej stránke, opäť v našom JavaScriptovom kóde. A my to prepošleme na platformu v ďalšom requeste a relaying party porovná tú challenge, obdržaný public key a obdržanú signature, či to sedí. Ak to sedí, tak si urobí ten server, že si tie veci k tomu používateľskému účtu uloží. A uloží si tam credential ID, ten verejný kľúč a uloží si counter. A pošle response na platformu do našej web stránky, že všetko je OK a ten účet je úspešne ochránený hardwareovým autentifikátorom. Vidíme, že je to v princípe na 2 HTTP round tripy. Tomuto procesu, ako keby zaregistrovania toho hardwareového autentifikátora, sa hovorí attestation. A teraz sa pozrieme na takú tú nebezpečnejšiu časť, na assertion. A poďme rovno do tej brutálne nebezpečnej časti. Poďme do červenej. Vráťme sa späť k tomu nášmu phishingu, k tej kampani, ktorá prišla
Honzovi. Opäť sme na awesomepay.com, je to tá, už vieme, tá scary stránka, alebo shady stránka, ktorá nepatrí samotnému PayPalu, ale Honza je teraz vyzbrojený hardwareovým autentifikátorom. Takže máme relaying party, shady server, hardwareový autentifikátor. Honza odošle meno, heslo. Útočník to odošle na relaying party a tá odpovie credential request options. Už to není credential creation options. Tomuto sa teraz hovorí, sme v assertion, nie sme v attestation, sme v assertion a počas assertion sa odpovedá credential request options. A je tam iba jednoduchá vec, je tam iba challenge a RPID a v princípe relaying party hovorí, podpíš mi challenge pre toto RPID. Tak on teda to pošle v response a teraz sa môžu stať dve veci. Buď to RPID ten útočník prepíše na awesomepaper.com, alebo ho nechá tak. Keď ho neprepíše, tak naša platforma nás v tomto momente chráni. Pretože ona povie, je potrebné volať navigátor credential get a credential request options. A v tom credential request options je paypal.com ako RPID. Ale vidíme, že v address bare je awesomepaper.com. Nesedí to. Takže samotný Google Chrome alebo podporovaný browser povie, nie, proste toto nesedí a není možné vôbec začať komunikáciu s hardwareom. Nevybehne ten prompt, ktorý sme videli. Útočník môže urobiť potom to, že to RPID prepíše na awesomepaper.com a vtedy ten prompt vybehne, ale YubiKey alebo hardwareový autentifikátor proste nenájde tam, že tam awesomepaper.com je v tej fleške. Takže to zlyhá na tejto strane. Takže v princípe phishing je takýmto spôsobom eliminovaný a nie je možné zneužiť alebo odcudziť identitu v takýchto kampaniách. Ideme sa pobaviť o tom, prečo je tam ale nutné sa dotknúť toho autentifikátora, keď to bliká. Na čo to tam je? Prečo to tam je? Je možné, že samotná platforma je napadnutá malvérom. Napríklad používateľ si prehliadal nepríčetné stránky a do browsera alebo cez browser sa mu infikoval operačný systém a teraz malware beží na jeho notebooku a ten malware spraví to, že zistí, kedy užívateľ chodí na obed a keď je mimo, tak si sám otvorí Chrome a vyťuká tam paypal.com a zároveň ten náš používateľ je zvyknutý, že ten hardwareový autentifikátor má vlastne stále vložený v počítači. Máme rôzne modely, napríklad YubiCase, že sú také v USBčku. A sú tam stále zasunuté, takže ten infikovaný počítač si proste môže spustiť stránku paypal.com, prídu credential request options a nechať si to podpísať tým kľúčom. No ale ono to začne blikať. A ten hardwareový autentifikátor proste to nepodpíše, kým sa toho ten používateľ nedotkne. Je to takzvaná operácia, ktorá nie je možné ju emulovať softvérovo. To je taká posledná línia obrany. Keď sa vrátim z obedu a vidím, že mi to bliká, tak prvé, čo nesmiem urobiť, je, že sa toho nesmiem dotknúť. Proste tam už to opäť zase padá na tej používateľskej múdrosti, aby človek neurobil nejakú chybu. No, poďme sa pozrieť na to, ako som integroval web authentication do Mete. Je to tak skôr taká forma, že nie je to ako keby knižnica, ktorú si môžete nainštalovať do Mete, ale je to v tom Mete naprogramované. To, na čo sa tu pozeráme, je Mete skeleton alebo Mete web project a je rozšírený o takýto navbar hore.
Databáza je prečistená, poďme sa pozrieť. Viem sa prihlásiť ako Alica a nejaké jednoduché heslo. Prihlásim sa a teraz sme videli jednofaktorovú autentifikáciu. Ja som tu pridal to tlačidlo pridaj hardware credential. Ja dúfam, že teraz nám vyjde to, že Honza bude vedieť prepnúť na môj mobil. A ja teda kliknem na to tlačidlo pridaj hardware credential. Nevyskočí na stránke takýto prompt a ja som vyzvaný, aby som tam vložil svoj YubiKey. Ten vidíte, že sa rozblikal, dúfam, že to vidíte. A ten YubiKey je, on není prečistený. Tak teraz si ukážeme ešte jednu vec. Vrátim sa späť. Ja ten YubiKey prečistím. Keď si kúpite YubiKey, je k nemu takýto super software a začneme s čistým papierom. Je tu niečo, že toto je to YubiKey, pomerne starý z roku 2018, je možné ho takto všelijako nadstavovať. A to, čo nás zaujíma, je Web Authentification a Web Authentification využíva FIDO 2. A my si to teraz resetneme. Chceš resetnúť FIDO 2? Áno. A teraz on mi hovorí vyber a zasuň FIDO späť. Ja to zasúvam. Vidíte, že teraz sa to zmenilo. Dotkni sa ho, tak sa ho dotknem. A YubiKey je totálne prečistený. Keď ho vyťahnem, tak je vyťahnutý. Tak, ideme späť do našej aplikácie. Kliknem na pridaj hardware credential. Toto, čo tu vidíte, tento JSON, to sú credential creation options. Oni nie sú také jednoduché, ako sme videli v slajdoch. Sú pomerne zložitejšie, ale to nás teraz nezaujíma. A teraz vidíte, vložil som YubiKey a ono ma to vyzýva vlož alebo založ PIN pre tento hardwareový autentifikátor. Tak ja to vám dám 4 jednotky. Skúšal som, môžete tam, ja som skúšal 20 znakové alfanumerické znaky a zobralo to. Takže není to len, že štvorznakové čísla, ale proste je to skôr fast phrase, ako passwordová fráza a nie PIN. Myslím si, že je to také nesprávne označenie. A fakt to zobralo tých 20 znakov, podľa mňa by to šlo až do tých 72 možno. Nadstavíme PIN na tom našom YubiKey. Ten sa znova rozbliká a povie dotknem sa, ja sa ho dotknem. No, asi zbehol timeout, nestihol som to do tých 60 sekúnd. Tak ideme znova. Teraz už ten PIN je nadstavený, tak ja dám 4 jednotky. Dotknem sa a vrátim ma to späť. A tu vidíme, že ten credential ID je uložený na stránke, ten counter. A teraz ideme, odhlásime sa. Prihlásim sa. Opäť tým istým účtom. A teraz už vidíme, že nejdem rovno na profil. Ale zadaj PIN. A vy si možno vravíte, OK, teraz mám dve heslá, ako ten PIN ma chráni. Dôležitá vlastnosť PINu. PIN sa neprenáša po sieti. On zostáva medzi autentifikátorom a platformou. Zadám PIN a napríklad sa na to vykašlem. Vyťahnem ten autentifikátor. Dám close. Skúsim dať refresh. Cancel. Idem, dám command L. Vidíte, stále nie som prihlásený. Stále sa neviem prebúrať do toho profilu. Takže som v princípe implementoval dvojfaktorovku na té frameworku. A som prihlásený. A vidíte, že counter sa inkrementoval o jedno. Môžeme schovať preč túto kameru. A teraz sa poďme v rýchlosti za posledných 10 minút pozrieť, jak je to naprogramované v Nete frameworku. Prejdem do PHP Stormu. Toto môžem schovať. Dúfam, že všetci vidíte PHP Storm. To, kde sa nachádza tá aplikácia v profile, je Profile Presenter a metóda Render Default, alebo Default. A tam si iba fečneme z databázy, či existuje pre daného používateľa nejaký hardwareový autentifikátor v databáze.
a pošleme to do šablóny, ktorá nad tým jednoducho iteruje cez tento end for each. A výsledkom je takýto pekný listing. A potom je tam to tlačidlo, pridaj hardware credential, a ten odkazuje na presenter web audit a akciu alebo metódu add hardware credential. Sa na to pozrieme, že čo sa deje tam. Je to obyčajný render a my nejakým spôsobom potrebujeme získať tie credential creation options a my to získavame z nejakej faktorky, ktorú si injektujem do presentera. Tá faktor je náš vlastný kód. Ten kód som vykradol alebo doslova skopíroval z Symfony bundlu pre Web Authentication API. A ako som na začiatku spomínal, tá integrácia do toho neta není formou nejakého, alebo v mojom prípade aj to, čo vám tu prezentujem, není formou nejakej compiler extension. Na to sa dúfam niekto pozrie. Felix. Ale je tam kopec takýchto manuálnych trikov, kde sme celú tú knižnicu WebAut zaregistrovali do Nete frameworku. A teraz tá naša credential creation options factory potrebuje nejaké takéto závislosti a tie závislosti potrebujú tieto závislosti. Takže je to tu ako keby nacápané dosť ručne, ale funguje to. Je to to minimum, čo potrebujeme. Vidíme, že si tu ako keby aktivujeme, aké algoritmy chceme, aby boli podporované alebo vracané v credential creation options, aká atestácia, aká, aby bola podporovaná a takéto kravinky. Ale z tej našej, ten náš kód, ktorý sme museli napísať, tak je iba tieto štyri služby. A tie štyri služby potrebujú tieto ostatné služby. Takže keď vytvárame credential creation options, tak používame na to túto credential creation options factory. Tej predáme názov tzv. Profilu. Pozrime sa, čo to ten profil je. Vidíme, že tu máme dva profily, alebo máme tu creation profil default a potom je tu request profil. To je preto credential request options. No a tu hovoríme, že aké má byť RP ID, RP name, akú má mať ikonu. Dokonca vieme nastaviť B64 string pre ikonu, ktorá sa potom zobrazí v tom prompte. Keby som akože šiel tu, dám sign in. Ak by tam bola tá ikona, tak tu sa niekde dokáže zobraziť ikona nášho webu, napríklad, keby tam tá ikona bola nastavená ako B64 string. Halus je, že maximálna veľkosť, ktorá je podporovaná, je 256 bytov. Takže good luck vložiť celú ikonu do 256 bytov. Aká má byť dĺžka challenge a rôzne ďalšie veci, ktoré tu netreba spomínať. Chceme byť z tej výšky 10 000 metrov sa pozrieť na Web Authentication API. Takže tento profil je vložený do faktorky a faktorka nám vyrobí tie credential creation options. A ako vravím, ja sa tam prihlásim, aby sme si pozreli, že ako to naozaj vypadá. Že tie credential creation options potom vypadajú takýmto nejakým spôsobom. Vidíme, že to RP ID je tá najdôležitejšia časť a musí to sedieť s takzvaným originom web aplikácie. A origin je protokol plus hostname a v tomto prípade bez portu, ale do originu sa počíta aj port. Tu prichádza dôležité upozornenie Web Authentication API, tie naše dve funkcie, navigator.credential.create a navigator.credential.get sú dostupné iba na HTTPS. Keď vaša aplikácia beží pod HTTP, tak Chrome alebo iná platforma by vás mala
vyblakotať. Sorry, musíš byť HTTPS. K tomu sa ešte vrátime. Ale takto teda vypadajú tie naše credential creation options. A to je vlastne to, čo sme si tu tak nakonfigurovali a to, čo sme od tej faktorky chceli. My to potom iba pošleme do šablóny ako JSON. V tej šablóne je potom nejaký veľmi jednoduchý JavaScriptový kód, ktorý to pošle na náš autentifikátor. Tu vidíme volanie funkcie getCredential alebo credentialCreate. Vravím, vracia to promise. A keď ten promise dojde v poriadku, metóda then, dojdu nám tie authenticator data, tak ja tie authenticator data proste pošlem na verify attestation a presmerujem na profil, ak volanie toho prezentera je v poriadku. Ako body opäť celú attestation zostringifikujem do JSONu. Takže ono to potom prilezie do tejto funkcie. Tu si overím, či je to application JSON. Vrajím, je to nacapané v tom meta frameworku ako kód samotných prezentrov, ako tzv. FAT presenters. Není to žiadna compiler extension, ktorú si môžete do meta frameworku nainštalovať. Na toto to ešte čaká. V princípe zo sessiony si vyťahneme. My sme si tu predtým do sessiony ukladali credential creation options a to je hlavne kvôli tomu, že je tam tá naša challenge. A my budeme overovať podpis tej challenge. Získame si proste post takýmto spôsobom. Nie je to úplne najlepšie. Ale z toho postu proste vyťahnem authenticator response a potom ten response overujem cez attestation response validator, čo je opäť nejaká služba, ktorá už prichádza zo samotného web admin frameworku. A ten buď vráti, že všetko je v poriadku a v tom prípade si uložíme všetky tie dôležité dáta, ktoré sme videli v slajdoch do databázy a pošleme OK, alebo to vráti, že je to nesprávne podpísané. Takže toto je tá atestácia. Poďme sa ešte pozrieť v rýchlosti na tú assertion, na ten náš login. Prihlásim sa a som tu. Ako je toto urobené? Musím sa priznať, že toto sa mi programovalo ľahšie ako v Symfony frameworku, takže plusové body pre ten framework. Ja to tu trošku pozatváram. A je to urobené klasickým spôsobom, že máme zaregistrovaný v Nete frameworku autentifikátor, ktorý má metódu authenticate a tam príde meno a heslo. My overíme, či s týmto username existuje používateľ v databáze. Ak existuje, verifikujeme heslo, ak treba, rehashujeme heslo. Toto zatvoríme. A teraz sa pýtame inej tabuľky, existuje pre tohto používateľa nejaký záznam v tabuľke hardwareové credentials. Ak sa nejaký nájde, tak pokračujeme na web out assertion. Ak nie, tak to prihlásenie je jednofaktorové, rovno vraciame identitu a používateľa prihlásime. A práve tento forward je to, čo Symfony nemá a je v princípe tam preto veľmi ťažké urobiť dvojfaktorovú autentifikáciu, ale tu to pošleme proste na assertion akciu. Render assertion opäť pomocou nejakej faktorky, ktorú sme si naprogramovali, vidíme, že je z namespaceu lib, vygeneruje credential request options, opäť profil default, a povieme challenge 32 RPID, musí byť to, čo sme si nakonfigurovali do environmentu a nejaké ďalšie kravinky. A to je to, čo nám príde na náš autentifikátor. A v momente, keď autentifikátor podpíše challenge, tak nám to príde späť na presenter na akciu verify assertion. Opäť overíme, posielaš mi JSON, OK.
Máš sešně uložené credential request options a gáno, pokračuj, získaj assertionu z postu, ktorý bol v requeste, natiahni ten authenticator response a potom sa pomocou assertion response validátor čekuje to, čo nám ten autentifikátor vrátil. Ak to zbehne, ak nie, tak sa vráti invalid assertion a to sa potom premietne ako zlyhanie funkcia authenticate a z toho teda vznikne security exception. V inom prípade to pokračuje tým spôsobom, že assertion je správna, nastavíme možno nejaké veci pre identitu a používateľa jednoducho zaloginujeme tým, že do metódy userlogin vrazíme identitu a používateľ je prihlásený. Takže takáto je tá integrácia do toho NT frameworku. Vravím, není to vo forme compiler extension, nejakej lípky, ktorú si môžete cez Composer nainštalovať, ale je to vo forme projektu, ktorý si môžete už dnes stiahnuť z môjho GitHub účtu, kde nájdete podrobný postup, ako aplikáciu rozchodiť. Je na to potrebný Docker, je na to potrebné tieto ďalšie komponenty a ešte v rýchlosti za tie 3 minútky sa pozrime na to OpenSSL. Ako vravím, je potrebné, aby aplikácia bežala pod HTTPS protokolom. Ja doporučujem už v dnešnej dobe lokálne projekty bežať pod HTTPS tiež, aj keď ste na lokalhoste. A je tu preto veľmi podrobný návod, ako si vygenerovať self-signed SSL certifikát pre development server. V princípe vygenerujete vlastnú certificate, jak sa to volá? Authority, certification authority, jej certifikát, vygenerujete ju s dĺžkou 10 rokov a potom túto certifikačnú autoritu zaregistrujete do svojho operačného systému ako always trusted a potom touto autentifikačnou alebo certifikačnou autoritou podpíšete SSL certifikát pre development server. Tam je bohužiaľ maximálna dĺžka 825 dní, to teraz vyloboval Apple, aby bola maximálna dĺžka SSL certifikátov, iba takáto. A potom, keď už ste v tomto kroku, jednoducho zbuildíte Docker Compose Build, zbuildíte Docker Image a iba zapnete aplikáciu a už môžete ísť cez HTTPS protokol na danú stránku. Takže toľko teda k web authentication. Dúfam, že sme pochopili, že prečo je to dôležité. Je pravda, že nikto si teraz asi nebude kvôli prihlasovaniu k Twitteru kupovať 50-eurový YubiKey, ale ak pracujete v nejakých kritických oblastiach, tak toto je výborný spôsob, ako zvýšiť svoju bezpečnosť na internete. Ak teda už nerobíte aspoň toto, tak prosím, prejdite aspoň do tohto bodu, že budete používať one-time passwords pre authentication a potom toto je ďalší stupeň. Takže toľko za mňa. Díky, Sergej. Já bych teďka chtěl poděkovat divákům, je vás tady asi 50, což si myslím, že je super. A každopádně určitě vemte odkaz na tady ten stream a tweetněte ho, pošlete to kamarádům, ať se můžou koukat taky. Pak bych chtěl poděkovat sponzorům, hlavně Pecka Designu, Kreativní laboratoři a Grifartu. A máme pro vás připravenou novinku. Protože na poslední sobota je i o setkání nás všech mezi námi, aby jsme si mohli popovídat, tak jsme připravili bar poslední sobota. Odkaz vidíte právě teďka na vašich obrazovkách, takže je to meet.jit.si/posobotabar velkým P a velkým B. Stačí si tam připojit přes Google Chrome nebo případně aplikací Jitsi Meet na mobilu a můžete si povídat, jak jen chcete. Právě koukám, Chemik poslal odkaz do chatu, takže stačí kliknout. Zároveň prosím,
pošlete vaše otázky do sli.do hashtag posobota. Dvě už tady jsou, ale určitě zvládneme i více. A jak jsem říkal, tweetujte. Zároveň můžete podpořit posobotu na stránkách posobota.cz. Je tam možnost zakoupit všechny možné lístky v různých hodnotách podle toho, co si můžete dovolit, vyberte a pošlete. A teď už tedy k otázkám. Tak. Chemik spíše otázku. Co když ten YubiKey ztratím? Jo, tak tam je velmi jednoduchá odpověď. Kup si minimálně 3. Takže nie 50 eur, ale 150 eur. A tam sa hovorí, jeden by si mal mať na kľúčoch, druhý by si mal mať neustále vložený v notebooku a tretí by si mal mať v trezore ako zálohu. Keď máš iba jeden, tá aplikácia by mala správne, podobne ako pri one-time passwords, generovať tzv. Recovery kódy. Takže keď stratíš YubiKey, no, recovery kódy je to, ako sa dostať do aplikácie. To v mojej aplikácii ešte nie je urobené. Alebo v tom exempli na GitHube. A preto je tam aj ten PIN. Keď niekto stratí YubiKey a niekto druhý ho nájde a skúsi ísť, používa ho na Twitteri, tak prídem na Twitter, dotknem sa YubiKey a som prihlásený. Práve toho je tam ten PIN. Vždy si ochránte YubiKey pomocou PINu, vďaka čomu znemožníte jeho zneužitie. Srigi, protože to muselo dát taky kus práce to naimplementovat. Máš na GitHubu svoje projekty, které si můžou používat, kdo jenom chce. Můžou tě nějak podpořit? Zatím takovou možnost nemám, ani moc nehledám. Dobře. Ani zapojit pull request, ani nic takového? A tak samozřejmě nějakým pull requestom jsem otvorený a případně jsem otvorený, keď se tato knižnica možno začne nějako propagovat do kontribute, tak by som bol rád, aby sa projekt v tejto organizácii založil a spolu sme dotiahli projekt do konca. Takže tohle ste na Felixe? No, tak samozrejme rád pomôžem s tým bridgeom. Super. Další otázka tady. Je niekde dostupný Git repozitář, na ktorý bychom mohli kouknout? Už som ho hodil do YouTube chatu. Mhm. Tak doufám, že to tam nabehlo správně. Já to tady zatím nevidím. Já to tam vidím. V YouTube chatě. Tak to pak zkus poslat ještě jednou, případně na fórum nete. Můžeš hodit do odkazů, do příspěvku. Jo, hodím to na fórum. Super.